Tak, urobte si dobrú náladu. No, tak poď prvú otázku. Dobre, tak aká je cena rebrového hraniča Raceware RP1? 89,90? 79,90. Áno. Dobre, Tak to výborne. som netrafil. Okay. Dobre, tak nám povedz, prečo pomáha Sparko chladiaca vesta? Tak mala by ochladzovať telo vo veľkých horúčavách a vo veľkých teplách. To je asi jasné. Používa sa to pod kombinézu a na nejaké tričko alebo na telník. Dobre hovorím? Hej. Dobre, niečo tam ešte s krvným tlakom? To neviem. Možno, že to je výsledok, že to pomáha krvnému obehu. Keď sú veľké horúčavy a telo sa ochladí, tak aby si mala lepší krvný obeh. Dobre, výborne. Dobre, táto je dobrá. Môžeš nám vymenovať homologované rebrové hraniče, ktoré máme v ponuke? Všetky? Máme ich 4. Veľmi dobrá otázka. No, tak tam sú vystavené dva, keď začneme odtiaľto, takže OMP KS1 Pro, potom to Bangio AB7. Ešte tam je nejaký Alpine Stars, ten Tech Curvatec. Pardon. Alpine Stars rebrový hranič AK1? To je ten? Nie, ten som išiel akurát povedať ako štvrtý, ale ešte je tam, či to je Stylo Tech Curvatec, či jak je to označené? Alpine Stars rebrový hranič AK1. Dobre. A potom máš ešte Sparko. Aha, Procarbon. Tak. Dobre, tak toto som netrafil. Musím si to doštudovať. Dobre, preto to robíme teraz. Dobre, tak, aká je cena beltášky na príľbu? Tej najmenšej, lebo sú tam dve, jedna je väčšia, jedna je menšia. Ako si sa pripravila? Tá väčšia. Väčšia? Fú, tak to neviem, lebo tá sa až tak nepredáva, najviac predávame tú menšiu. A koľko je cena tá menšia? 64,90? Meni píše 71,90. Áno? Tak som netrafil potom. To sú tie nové ceny niektoré. Hej. Dobre. Táti sa bude páčiť. Otázka. Aké farebné možnosti sú dostupné pre novú kombinézu OMP KS4? Pomohnem ti, máme 4 kombinácie. Dobre, tak to by som mohol vedieť. Takže tuto tá, čo visí, je čierno-červená. Potom by mala byť čierno-modrá, čierno-biela a červeno-čierna. Či? Si povedal žltá? Aha. Tak žltá chýba. Dobre. Tak žltá chýba. Doštudovať. No. Dobre. Už máš jednu akože plnú otázku, dobro? Nemyslím si. Dobre. A tu to budeš vedieť. Cena najpredávanie kukle a názov. Najpredávanejšia kukla? Tak tam sú asi aj dve, ale asi to bude tá Sparko, tá Rookie 9,90? Yes! Prvá dobrá otázka. Odpoveď na dobrú otázku. Bomba. Dobre. 7. otázka. A ktorá značka tašek na príľbe je najpredávanejšia? Ktorá značka je najpredávanejšia? Tak Zampasy. Hej. Dobre, ideme. Lepšie. To by som mal vedieť. Hej. Dobre, teraz ideme do kategórie výbava do garáže. Dobre. A povedz nám, čo všetko je možné zmerať a uložiť pomocou tlakomera Hyprema Prisma HPM5 s infračerveným pyrometrom a stopkami. Čo všetko je možné zmerať? No tak keďže je to so stopkami, tak dá sa tam merať čas na kolo a s tým pyrometrom sa merajú tlaky všetkých 4
pneumatík, nezávisle od seba, predná, ľava, pravá, zadná, ľava, pravá, zastudená, zateplá v rôznom čase, v rôznych podmienkách a ten pyrometer zabezpečuje to, že sa to nemerá cez tú hadičku priložením na ventil, ale že sa to merá bezdotykovo. A podotázka, či sa dá zmerať teplota asfaltu? Áno. Výborne. Jo, ďalšia dobrá. Dobre, a teraz ešte na ďalšia taká zaujímavá otázka. Aká je cena tlakomeru pneu OMP bar premer 90 mm? Tam je nová cena teraz. Zase to zdražilo. A nie od nás to zdražuje výrobca, len aby som to upresnil. 159,90? Fú, to si prenahal. 109,90. 109,90, aha, dobre. Tak Až tak drahý nie sme. Tak to som prestrelil. Hej, dobre. OK, a posledné dve. Tak, prečo odporúčuješ Mojo Sada pneu 4 kus C20? Ja to moc neodporúčujem, akože to je asi inak by sa mala položiť otázka, že tie gumy sú určené pre kategóriu Rotax, Micromax, Minimax, tam sú predpísané, tam si nenavyberáš, takže tam není moc čo odporúčať, tam sú dané striktne predpisy, čo musia mať obuté, takže tam není moc čo odporúčať a je to v podstate na všetké detské alebo väčšie detské káry, či už na hobby alebo aj na víkendové jazdenie, takže asi tak. OK, ďakujeme. Dobre, i posledná, prečo odporúčame telemetriu AM Micron 6 2T, ktorá môže merať aj teploty? Tak z tých dvoch najlepších telemetrií, čo sú na trhu, Alfano a Micron, je 6 najnovšia, merá dve teploty, takže momentálne máme na sklade iba Microny, ale budeme mať aj Alfano 7, myslím, že 2 kusy nám dojdú za nejaké 2-3 týždne, takže to si ľudia vyberajú možno podľa pocitu alebo feelingu, asi ak máš Android, iPhone. Aha. Tak buď sú ľudia zvyknutí už na tamto alebo na nejaké to fungovanie toho, alebo si vyberajú to druhé, lebo to mali 2, 3, 5 rokov a sú na to zvyknutí a majú k tomu aplikáciu a vedia, jak sa v tom pohrabať v tých datách, takže ja môžem odporučiť len nejaký môj vlastný pocit, ale to je opäť tak, jak mám iPhone, telefón, tak ja som zvyknutý na ten iPhone to ovládať, ja to Alfano ovládať neviem, ale ja neodporúčam, že to alebo to. Väčšinou ľudia už aj vedia, čo si chcú kúpiť, čiže. A je tam nejaká garancia na té? Normálne 2 roky dávajú garanciu a aj to vieme posielať do servisu, keď tie 5-kové Microny, čo boli tie staršie, tam občas baterky odchádzali a potom to robilo všelijaké neplechy na displeji, alebo to preblikávalo, alebo sa to vypínalo, takže oni to normálne vyreklamujú a pošlú naspäť. Okay. Mali sme taký jeden a sú reklamovali to. Niečo sme posielali, no. Takže vieme aj to, ale tak buď teda, keď to bolo u nás zakúpené, tak to vieme bezplatne reklamovať a keď to u nás zakúpené nebolo, tak vieme to tiež reklamovať, ale tam si treba zaplatiť dopravu potom do Talianska, to je, neviem, 35-40 eur. Ale už sme aj také robili, že si zaplatili ľudia dopravu, keď to nekúpili u nás, len že sme im to pomohli vyreklamovať, takže. Dobre. Nejaká otázka? To už zatiaľ všetko, to je prvý kvíz, môžeme urobiť ďalší, keď nám sa tento podarí. Výborne. Neviem, ak ti sa páčili moje otázky. Si ich očakával také niečo, či? Dala si mi zaplatiť trošku. Hej. Dobre, to bolo. A to som dala si aj inšpiráciu z tých štických, čo sme robili. Tak odtiaľ som to brala, takže. No, poprerábali sme trošku web, popozerajte. A napríklad takúto mikinu, ako má túto manželka moja.
Dobre, hotovo? Hotovo. Ďakujeme. Dobre. Čaute.